Na rade sú pravidelné správy. Vitajte. Lietadlo so zdravotníckym vybavením na boj proti koronavírusu, ktoré Srbsku daroval Bahrajn, pristálo dnes ráno na letisku v Belehrade. Premiérka Ana Brnabičová tam dnes vyhlásila, že sa jedná o 67,5 tony medicínskeho materiálu. Medzi iným je tam aj 20 respirátorov, čo je naozaj nemalá pomoc pre našu krajinu. Ďalej skonkretizovala, že počas januára prišlo z Bahrajnu do Srbska už 5 lietadiel s pomocou. Darovaný materiál bude distribuovaný podľa potrieb nemocníc a ambulancií po celom Srbsku. Myšlienka o tejto pomoci je výsledkom telefonického rozhovoru prezidenta Alexandra Vučiča s bahrajnským kráľom Al-Khalifom ešte z konca novembra, kedy rozprávali o zveľadení vzťahov v politike a ekonomike a kráľ sám prvý ponúkol túto pomoc. Najnovšie údaje o korone. V Srbsku bolo za posledný deň testovaných 10 511 ľudí, z nich 1646 malo pozitívne výsledky. Čo sa týka Starej Pazovy, podľa údajov z Ústavu verejného zdravia Sriemska Mitrovica, za posledný deň bolo v našej obci registrovaných 11 nových prípadov nakazenia. Je to najmenší denný prírastok za posledné 3 mesiace. Počet aktívnych pacientov s diagnózou korona je momentálne v Starej Pazove 283. Od dnes začalo očkovanie čínskou vakcínou Sinopharm a túto vakcínu prijalo už prvých 70 pacientov. Záujemcovia o očkovanie sa ešte stále môžu prihlásiť cez formulár na stránke e-úprava alebo cez call centrum na čísle 0800 222 334. Tí, ktorí sa prihlásili, budú zo strany obecného krízového štábu pozvaní na očkovanie a bude im oznámený presný dátum, čas aj miesto, kam sa majú dostaviť. Pokrajinská vláda v Novom Sade na dnešnom zasadnutí prijala rozhodnutie, ktorým určili výšku materského príspevku pre tie nezamestnané matky, ktoré majú 3 až 4 alebo viac detí. Mesačne ide o sumu 15 000 dinárov a prijímať takúto pomoc bude 1300 nezamestnaných matiek vo Vojvodine. Vláda na to vyčlenila 234 miliónov dinárov. Aj napriek postavenej horizontálnej signalizácii, ktorá upozorňuje šoférov na to, že je železničný priechod medzi Starou Pazovou a Golubincami zatvorený, vozidlá stále prechádzajú cez koľajnice na druhú stranu. V rozhovore pre novinárov RTV Stará Pazova hovorca infraštruktúry železníc Nenad Stanisavlevič povedal, že po stretnutí s vykonávateľmi prác na železnici bude zajtra verejnosť oficiálne oboznámená s tým, že sa tento úsek uzatvára a uvedú aj alternatívny smer, teda obchádzku a tiež predpokladaný termín ukončenia prác. Témou zajtra bude aj to, ako riešiť situáciu pracovníkov, ktorí sú zamestnaní v priemyselnej zóne v tesnej blízkosti nového staveniska. Občanov včera prekvapilo vopred nenahlásené dopravné upozornenie o zatvorenom prejazde cez železničnú trať, ktorou postavili vykonávatelia prác z Číny. Otázkou tiež je, kadiaľ povedie obchádzka, je tu možnosť ísť cez Indiu, čo je cesta o 13 kilometrov dlhšia. Táto plánovaná stavba na železnici je jednou z mnohých, ktoré sa realizujú v rámci rekonštrukcie rýchlotrate medzi Belehradom a Budapešťou. Po ukončení prác ani jeden prechod cez železnicu nepôjde priamo cez koľaje, ale bude riešený nadjazdom alebo podjazdom a takto bude aj na ceste Stará Pazova Golubinci. Všetci žiaci zo Staropazovskej obce, ktorí používajú na ceste do školy autobusy dopravného podniku Lasta, od dnes 20. januára musia mať platný cestovný doklad, ktorým je žiacky polmesačný januárový lístok. A mesačné lístky na február sa budú predávať podľa takého modelu, ako to bolo aj v septembri. Budú to zase polmesačné lístky, keďže žiaci majú kombinovanú výuku a necestujú každý deň. Pri kúpe lístka musia vopred vyjadriť, počas ktorých dní musia dochádzať do školy a podľa toho budú mať zaevidované údaje na mesačnom dokumente. Príslušníci ministerstva vnútra v Rume pri prehliadke jedného domu na území mesta našli a zhabali 284 kg rezaného tabakového listu a tiež stroj na rezanie, naparovač a digitálnu váhu. Keďže je tu podozrenie, že sa jedná o trestný čin nedovoleného obchodovania s tovarom podliehajúcim dani, v spolupráci s daňovou políciou proti majiteľke domu podali trestné oznámenie na príslušný súd.
Vo štvrtok oblačno, avšak popoludní možné krátke slnečné intervaly. Hodnoty na teplomery od minus 2 do prekvapivých vyšších teplôt až plus 10 stupňov. Vietor mierny z juhovýchodu. Na záver malá gratulácia pre meninových oslávencov. Dnes je v kalendári meno Dalibor, zajtra Vincent. Všetko najlepšie. Ďakujeme za priazeň, príjemný zvyšok dňa.